Historický región v najvýchodnejšej časti Slovenska, Zemplín, patrí medzi tie, ktoré mnohí ľudia nepoznajú. A pritom naozaj je čo ukazovať. Pestovanie vínnej révy a dorábanie vína má na tomto území starobilú tradíciu. Región je pritom jedinečný tým, že tu nájdete najsevernejšie položené vinohrady na Slovensku, ako aj celosvetovo známu Tokajskú vinohradnícku oblasť, rozprestierajúcu sa na juhu. Vinohrady na Zemplíne patria do dvoch vinohradníckych oblastí, východoslovenskej a tokajskej. Východoslovenská vinohradnícka oblasť sa vyznačuje mierne teplým, vlhkejším podnebím, pôda pod vinicami má poväčšine sopečný pôvod. Do Michalovského vinohradníckeho rajónu radíme vyše 20 obcí. Chotári Brekova sú registrované najsevernejšie položené vinohrady na Slovensku, kde sa pestujú odrody, z ktorých sa dorába biele i červené víno. Rovnaký prívlastok, najsevernejšie situované, majú aj vinice na južných a juhozápadných svahoch Krivoštianky pri Strážskom. Najstaršie písomné záznamy o pestovaní viničatu pritom siahajú do 14. storočia. Medzi obce s dávnou vinohradníckou tradíciou patrí tiež vinné. Vinohrady, kde sa pestujú biele aj červené odrody vínej révy, boli vysadené na južných a juhozápadných svahoch Vyhorlackých vrchov. Ich typický kolorit dotvárajú staršie či novšie jatky, teda do zeme čiastočne zapustené vinné domčeky, pri ktorých rastú čerešne. Prvá písomná zmienka o tunajších viniciach pochádza z prvej polovice 14. storočia. Menšie vinohrady sa nachádzajú i v katastroch blízkych obcí Trnava pri Laborci a Kalúža. Sobranský vinohradnícky rajón tiež zahŕňa viac ako 20 lokalít. Vína réva sa tu pestuje predovšetkým na južných a juhozápadných svahoch Vyhorlackého pohoria. Najstaršie písomné správy o viniciach v Tibave siahajú do prvej polovice 15. storočia. Počiatky moderného vinohradníctva a vinárstva sa tu datujú do 60. rokov 20. storočia, keď bol zriadený vinohradnícko-vinársky závod zameraný na produkciu odrodových a kostných vín. Tradícia pestovania hrozna a dorábania bielých i červených a kostných či prívlastkových vín sa tu zachovala dodnes. V Orechovej sa od 90. rokov 20. storočia dorábajú dnes už celoslovensky známe veľmi kvalitné vína bielých a červených odrôd, v poslednej dobe si popularitu získava i ružové či oranžové víno. Výraznejší rozvoj vinohradníctva a vinárstva sa tu datuje do 60. rokov 20. storočia, tradícia pestovania vínej révy v tejto lokalite však siaha oveľa hlbšie do minulosti. Väčšie vinohrady sa tiež nachádzajú v katastri Priekopy, vinohradnícka tradícia je živá i v okolitých obciach. Do Kráľovsko-Chlmeckého vinohradníckeho rajónu patrí 25 obcí. Výrazný genius loci má predovšetkým Malý Horeš. Agátovom hájiku sa dodnes zachoval unikátny súbor vyše 340 vinných pivníc v malých skupinkách, vytesaných do tufy s viac ako 80 vchodmi, pričom tie najstaršie majú približne 500 rokov. Miestni vinári tu dorábajú biele i červené vína viacerých odrôd. Tokajská vinohradnícka oblasť je charakteristická teplým, mierne suchým podnebím,
Podložie tvorí sopečná tufa. Plošne ide o najmenšiu vinohradnícku oblasť na Slovensku. Zaberá plochu 907 hektárov a patria do nej chotáre 7 obcí. Je tiež jednou z 5 oblastí na svete, kde možno dopestovať hrozno na výrobu prírodne sladkých vín. Z odrôd sa tu tradične pestuje Furmint, Lipovina a muškát žltý, najnovšie Izeta. Víno sa dorába technológiou pomalej oxidácie v drevených sudoch. Jedinečný je tiež tzv. Tokajský výber, 3-putňový až 6-putňový. Zemplín má naozaj bohatú tradíciu vinohradníctva a vinárstva. Najlepšie je však osobne sa tu zastaviť. Jednoducho, Zemplín si treba vychutnať.